a leto sa blíži. To znamená, že všetci začíname mysliť pozitívnejšie, veselšie a naše aktivity sa začínajú zvyšovať. Preto som sa rozhodla, že natočím takéto video, kde som zakomponovala dve veci, ktoré som už dlho nerobila na svojom YouTube. A to sú recepty a DIY. Takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ak áno, môžete ma podporiť palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru mi napíšte, čo milujete na jari. Takže môžeme ísť na video a užite si ho. OK, celý haul by som začala týmito obrázkami, ktoré som si kúpila v Actione a je to vlastne obálka plná letných plagátov do rámov v rôznych veľkostiach. Ak ma sledujete, viete, že milujem rámy, obrazy a Pinterest, takže kúpa týchto vecí nie je u mňa nezvyčajná. V obálke je veľa obrázkov s rastlinami, čo je len dobré, keďže zelená je moja farba roku 2018. Teraz si možno poviete, ale patrá, toľko obrazov sa ti na stenu ani nezmestí. A práve preto som si z Actionu zobrala aj túto mriežku na fotky. Je to vlastne taký malý Pinterest na stole, z ktorého už sála vôňa leta. Dá sa to mať aj na ležato, ale mne sa to viac páči práve takto. Kvetiny. Must have v byte. Najkrajšia dekorácia. Tento rok sa o mňa postarala Plantizia a ak sa aj vám páčia tieto kvetiny, tak máte v popise napísané, odkiaľ ich mám. Taktiež tu mám aj riasogule, ktoré sú úplne najkrajšie a ešte sú v takom nádhernom akváriu malom, ale čo je obrovská výhoda, nie sú náročné na starostlivosť. Vďaka Bohu, pre mňa ideál. Mám tu aj menšiu dekoráciu na oblečenie a tým sú tieto nášivky a odznaky a to by som asi nebola ja, kebyže nie je aspoň na jednom z nich kaktus, že? Vo videu taktiež nesmiem zabudnúť spomenúť tento skvost a tým je terárko na rastliny. Milujem túto dekoráciu, je to fakt môj najväčší favorit a zdobí nám to interiér prerobenej kuchyne, kde máme menšiu oázu. Presúvame sa tradične do izby, kde máme toto krásne pestrofarebné posteľné prádlo z IKEA. Je to také úplne že letné, jarné, proste svieže posteľné prádlo, v ktorom keď sa ráno zobudím, mám chuť žiť. Nočný stolík, klasika, pozmenený na štýl, leto sa blíži. Dominantnou dekoráciou je tento obraz, kde sú plameniaky a nejaká tá zeleň a je z Actionu. A nádherne ladí s týmto zlatým kochlikom. Ostatné veci sa vlastne ani nezmenili, zrecyklovala som ich z minulého roka, pretože sa mi stále páčia a ak máte záujem a chcete vedieť, odkiaľ ich mám, tak vám píšem dole linky. Teraz nás čakajú 2 minúty šikovných rúk, aka DIY. Prvé je toto drievko s machom, pri ktorom som zrecyklovala veci, ktoré som chcela vyhodiť, lebo som nevedela, čo s nimi. Počuli ste už o živých obrazoch? Tak toto je niečo podobné. Najprv som si naskladala mach na drevo, aby som si vypočítala, koľko toho budem potrebovať a potom som ho tam taviacou pištolou prilepila. Pozrite sa, akú krásnu a jednoduchú dekoráciu to vytvorilo. Ak neviete zohnať drevo, tak kľudne použite rám na fotky. Ďalšie DIY je taktiež jednoduché, na ktoré vám stačí pár vecí, ktoré určite máte doma, ako napríklad hlbší rám na fotky, špagát a obrázky. Najprv si odmerajte, koľko špagátu potrebujete do toho rámiku a potom ho prilepte taviacou pištolou z obidvoch vnútorných strán. Na internete si nájdete obrázky podľa vlastného štýlu, čo budete mať za fotku v rámiku a potom si to vytlačte, vystrihnite a môžete to dekorovať. Môžete ich prilepiť alebo môžete použiť takéto malinké količky. A ako posledné vám prinášam recept na môj jablkový koláč, na ktorý budete potrebovať iba lískové cesto, jablkový džús, dva zlaté klasy alebo pudingy vanilkové a jablka. Najprv si jablka ošúpte, pretože šupky sa nerozvaria a budú vám tam zavadziať. Potom si jablka nakrájete na menšie kocky, aby rýchlejšie zmekli, pretože ich budeme variť v jablkovej šťave. Keď bude celá zmes vrieť, tak pridajte dva balíky zlatého klasu alebo pudingu vanilkového, aby vám to zhustlo.
Presnejší pomer som použila 2 pudingy na 500 ml šťavy. Keď je zmes taká hustejšia, tak to vypneme a necháme chvíľku chladiť. No a kým sa nám bude chladiť, tak si pripravíme zatiaľ plech, ktorý vymastíme, dáme na to lískové cesto, ja uprednostňujem takéto klasické, ktoré musíte vyvalkať. Poriadne som ho ponaťahovala po krajoch a potom som doňho vyliela ešte horúcu zmes. Celú plochu treba vyrovnať, pretože na to budeme ukladať mriežky. Mriežky potrite vajíčkom a potom to môžete dať piecť na 200 stupňov, asi takú hodinku. Keď bude koláč hotový, nechajte ho vychladnúť niekoľko hodín, pretože ten puding potrebuje stuhnúť. Ak sa vám náhodou tento recept zdá byť ťažký a hľadáte nejakú jednoduchšiu variantu, tak skúste siahnuť po čokoládovej pici od doktora Edkera, ktorú len vytiahnete z mrazaku, dáte piecť na 10 minút a máte dezert hotový. Tejto pici sa naozaj nemusíte bať, pretože tam nenájdete ani cesnak, ani pretlak, ani šunku, je to čisto čokoládová záležitosť. Čokoládové cesto s troma druhmi čokolády na vrchu. Povedzte mi, čo je viac?